Prvú septembrovú sobotu sa holická Bažantnica stala dejiskom ďalšej súťažnej prehliadky motocyklových kaskadérov. Konal sa tu štvrtý ročník medzinárodnej súťaže v stunt ridingu SIS Cup 2019. Takže čo, prvá show a Milan. Takže Milan Močov, Honda CBR 600F. Panáček robí padací rámy, takže keby ste chceli také padací rámy, jak mám, tak volaj. Jako, toto není ľahké. Na tento povrchu robiť takéto věci. Kurňa. Partia nadšencov, ktorá si hovorí Stunt Riding Skrachovanci, pripravila podujatie pod hlavičkou občianskeho združenia Motosport Stunt Riding Holíč. I napriek pretrvávajúcemu dažďu sa organizátori po dohode s jazdcami rozhodli súťaž odštartovať. Myslím si, že tie výkony budú dneska na vode veľmi zaujímavé. Toto sa nám ešte nestalo. Hlavne to bude ťažké pro tých jazdcov. Akože nebude to sranda, je to nebezpečné. A tie športové výkony budú dvakrát toľko vyhrotené, jak normálne a bude sa na co dívať, okrem iného. Neutíchajúci dážď, mokrý povrch a kaluže plné vody dokonale preverili umenie súťažiacich. Obdivuhodné výkony pozorne sledovala nielen odborná porota, ale aj návštevníci, ktorých ani upršané popoludne neodradilo prísť do holíckej Bažantnice za adrenalinovými zážitkami. Začal z ostra krásne. Takže užívajte si Markové výlička, lebo toto je, co on umí a toto on aj vyučuje, áno? Ale bude mokrý, je kráva. Oj, stopíčečko. Marko ríkal, že si to sem dojde užiť. S nepriazňou počasia i s kaskadérskou konkurenciou súperilo 18 jazdcov. V takmer výhradne mužskej zostave prišla poprvýkrát predviesť svoje obdivuhodné kúsky jediná ženská účastníčka. Kateřina Jandová zavítala do Holíča až z ďalekého Chomutova. Pro mě je tady ta soutěž úplně premiéra, to je vlastně pro mě úplně první závod, jinak zkušenosti mám v podstatě jenom se show, že jezdím na různých motosrazech a podobně. Snažila jsem se připravit, teďkom při tréninku jsem měla takový nepříjemný pád, ale budu se snažit zajet to nejlepší, to je jasný. A hlavně si to užít mezi těma chlapama. A v čeho uvidíte, to jste ještě neviděli. Hop a hned na hrazíku a hned ruka pozdravení. Ale ne! Kurník, tak toto je moc, noha, cez řídítka a ještě obi dvě. A s jakou lahkostí. Krásně a strašně děkujeme publiku, lebo paní je to perfektně. Neuvěřitelné. Jak se hraje tady na plácku, dotáčá kolečka. Krásně čisto. Už k tradičným účastníkom tejto súťaže patrila dvojica holíckých jazdcov Roman Nejedlík a Ludvík Heleši, ktorý zbiera skúsenosti na medzinárodných súťažiach motocyklových kaskadérov. Tento rok som sa pripravoval dosť aktivne, ako ne ani na túto našu súťaž, kde som spolu organizátorom, nejde mi tady o nejaké to umiestnenie, ale na iné súťaže som sa pripravoval a tak. A akurát trošku mi to tady zbrzdilo, včera taká nepríjemná vec. Zadrala sa mi prevodovka, takže si pošťam od kamaráda motorku, tak ako na nejaký výkon to nevidím, ale aspoň to tak zajedu trošku show. Takže Ludvove 3 minúty. Ludva má 3 výhody. Za predvedené výkony v extrémnych podmienkach získali pretekári okrem bodového hodnotenia poroty zaslúžený obdiv a potlesk návštevníkov. Ich trpezlivosť a výdrž v nevľúdnom počasí
Zasa kaskadérskí pretekári odmenili adrenalinovou exhibíciou plnou skvelých kúskov.